Pozerám do izby a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi. Všetky ty veci, čo si nosil, tu ostali ležať. Všetko sa náhle zastavilo, čas prestal bežať. Každý deň čakáme, sme v tom, kedy zasa prídeš. Vidím tvoj úsmev, si tu s nami, nikdy neodídeš. Bol si tak mladý, plný života a ideálov. Rozdával si radosť všade, tak bože, je to málo. Pýtam sa teba, prečo musí zomrieť mladý človek. Nepoznám odpoveď, pýtal som sa už kohokoľvek. Sedím tu sám s tvojou fotkou a